vážené predsedníctvo, vážení prítomní. Moja prednáška bude trochu kratšia, ale o to pre vás poučnejšia. Názov je Apaurin v ambulancii LSPP, priateľ alebo zradca. Jednalo sa o... Pacient bol narodený v roku 2008, bol 15. marca o 13:20 v sprievode matky ošetrený v ambulancii LSPP. Doma bol plačlivý, sťažoval sa na bolesti brucha, opakovane ho napínalo na zvracanie, konkrétne 3-krát zvracal. Hnačky nemal, lieky mu doma neboli podané žiadne. Čo sa týka objektívneho vyšetrenia, teplota u dieťaťa bola 38 stupňov, hydratácia dobrá, brucho palpačne s difúznou citlivosťou bez defans, to je dôležitý údaj, ameningeálny, hrdle bez angíny, moči, acetón, inak nález negatívny. Záver, črevná chrípka, dyspepsia a terapia podaný apaurin 0,5 ml intramuskulárne. Po podaní ordinovanej liečby detskou sestrou začal byť pacient malatný a po postavení sa z lehátka spadol na dlášku ambulancie. Lekár poučil matku o ďalšej liečbe, podávanie coca-colového nápoja a odoslal pacienta domov. Vzhľadom na výraznú malatnosť dieťaťa sa matka vrátila z parkoviska do ambulancie a lekár vypísal sprievodný lístok na chirurgické vyšetrenie do spádovej nemocnice. Pri vyšetrení v chirurgickej ambulancii bol pacient výrazne pod vplyvom sedatíva, čo znemožňovalo stanovenie jednoznačného diagnostického záveru. Pacient bol odoslaný na pediatrické oddelenie za účelom ďalšej observácie a diferenciálnej diagnostiky. Pacient bol prijatý na pediatrickú ísku, kde boli realizované odbery na komplexné laboratórne vyšetrenie. Nález pri prijatí, kvantitatívna porucha vedomia, výrazná spavosť, reakcia len na algické podnety. Koža výrazne mramorovaná, lôžka nechtov cyanotické, prítomná periorálna cyanóza, teplota 37,2, tlak 118/77, tachykardia 148 za minútu, dýchová frekvencia 40 za minútu, dýchanie vezikulárne. Brucho nadnivého hrudníka už je meteoristické, voľne priehmatné, peristaltika slabšie počuteľná, hepar lien nehmatné. Laboratórne parametre svedčali pre septický stav, podaná bola prvá dávka parenterálnej antibiotickej liečby. Ordinované bolo USG vyšetrenie, RTG vyšetrenie hrudníka a brucha. Nálezy uvedených vyšetrení svedčili pre náhlu príhodu brušnú, preto bol o 23:00 indikovaný preklad na chirurgické oddelenie. Po nevyhnutej predoperačnej príprave bol pacient od cca 00:30 operovaný. Perorálne bola diagnostikovaná nekróza tenkého čreva, spôsobená stranguláciou ciev mezentéria, v dôsledku čoho musela byť vykonaná resekcia nekrotického úseku tenkého čreva cca 120 cm s vytvorením črevnej anastomózy. V ďalšom priebehu hospitalizácie boli monitorované vitálne funkcie, lokálny nález na bruchu, bilancia tekutín, výdaj moču cez permanentný katéter. Po konzultácii s hematológom bola pacientovi podaná transfúzia a následne čerstvá mrazená plazma. Dňa 17. marca bol vzhľadom na závažný stav po rozsiahlom operačnom výkone pacient preložený na vyššie pracovisko. Po krátkej hospitalizácii bol napokon dňa 19. marca prepustený do domáceho ošetrenia s odporúčením kontroly aj gastroenterologickej ambulancii pre vzniknutý syndrom krátkeho čreva. Zistené nedostatky pri výkonu dohľadu. Podanie benzodiazeponového preparátu apaurin 0,5 ml muskulárne bolo pri bolesti brucha nejasného pôvodu neindikované. Úrad uložil dohľadanému subjektu sankciu v zmysle zákona 581 z 2004 zbierky zákonov vnútorných predpisov úradu. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem.